A nyní dám, je tady pan Odvárka? Je. Je, tak je to dobrý. Dámy a pánové, nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Palo Habera. Palo Habera, kdo by náhodou nevěděl, že je to zpěvák, tak ví většinou, že je to porotce ze Superstar, ale taky vlastně frontman kapely Team, která se teď chystá na turné. Ale já jsem se chtěl zeptat, tak Palo, kolik je to let s tou Superstar? Dobrý večer. Jak z toho myslíte? No celkově, těch kolik roků to je? Kolko rokov? Koľko sérií? Je to, myslím, 7. 7? Mhm. Čili to v podstate... Alebo 6. No to už je, ale... Ešte tam boli nejaké iné súťaže, ktorých som sedel. No tak to už máte oficiálny statut po roce. Asi áno, no. Ne? Tak by ste si mohli odevřít takovou školu, že by tam chodili lidi z ulice bez toho televízního pořadu? Ja by som chcel napísať taký manuál. Jo. Knižku vydať. Pro po roce? Skôr pre tých, čo pred nás budú predstupovať, že čoho sa vystrihať v rámci, na čo si dať pozor, čo zase naopak zlepšiť a na čo si zase dať pozor, aby to bolo dobré. A možno, že taký nejaký pre tých nádejných mladých spevákov. Myslím, že na toto by som mal už takú nejakú licenciu. No to jo, za tie roky. No a druhá pravda je, tak ono to zase, hele, bejt nadejnej mladý spievák, to je takový vágní pojem, pretože záleží, jak máš štěstí potom a to neovlivní často ani ta televizní soutěž. No prax Česká a Slovenska ukazuje, že vlastne nie. Že tých úspešných, ktorí naozaj dnes mávajú hitparádami, tých je naozaj veľmi málo, ale zase na druhej strane je veľmi veľa tých, ktorí nemávajú hitparádami a tých, ktorí sa aspoň živia spevom, že spievajú. Treba rozdiať, čo som sedel v tých, ja neviem, 7 porotách, tak do toho finále sme vybrali postupne nejakých 80, vyšlo medzi 80 a 90 ľudí. A z týchto ľudí občas čítam o, ja neviem, o Celeste Buckingham, ktorá tiež prešla tadiaľ, o Bagárovej, teda naposledy skôr z toho dôvodu, že mala nejaký veľký výstrih, ale... Tak to väčšinou jde rýchlejš, potom tá informácia, ktorá souvisí třeba z poprsí. A to novinári radi píšu, ale treba Chodúr a tak ďalej. Na Slovensku máme Petra Cmoríka, ktorý bol dokonca, neviem, 4 alebo 5 krát Zlatý Slávik. Takže ono sa to... Niektorým naozaj oplatilo. Vyplatilo. A robia to, čo hlavne majú radi. Ja si myslím, že to je asi najdôležitejšie v živote, robiť to, čo... Že nechodiť do práce znudene a netešiť sa na to, ale jednoducho robiť to... No to jo, ale že zase tolik let to dělat, tak jsem si říkal, jestli vám to nejde taky na psychiku, že jo. Každý rok sedět a koukat se na snažící lidi, jak zpívají. A teď z nich je většina, kterým to nejde, že jo. Najhorší sú takí, ktorí sú priemerní. Jo. Keď to nie je ani zle, ani dobre. Už je to hrúza, už je to zábava. Keď vlastne sa ani nezabavíme, ani my, že je to tak srandovné, že ani my z toho nemáme nič. A zase, keď nie sú ani veľmi dobrí, a takých je vlastne 98% tých vlastne ľudí, ktorých sme všetkých videli. A tam sa musíme naozaj nakopávať dosť často ako porodcovia, že... preklenúť tú nudu, lebo nuda je najhoršie, čo môže byť v práci. A my to takisto bereme ako prácu. Máme za to plat, sme za to zaplatení, ale keď už tam som, tak si tú prácu chcem odviesť čo najlepšie a slúžiť môjmu zamestnávateľovi. To znamená, že potrebujem vybrať do finále naozaj tých ľudí, ktorí potom ten program budú naplňať, ktorí ten program predajú, aby ľudia sa na to pozerali. A je to také aj zodpovedné, ale zároveň my sa snažíme vždycky v tej skvadre, ktorá tam sedí, tí porodcovia, aby sme sa aj my bavili, lebo keď to nebude baviť nikoho, tak to nebude baviť už divákov vôbec. No a co si myslíte o tom, tady dneska zpívají skoro všichni anglicky? Nebo hodně. No co si o tom myslíte? Pomůže jim to? Ne. Já si myslím taky, že ne. To už vôbec nie, pretože my sme známi, len v našom teritoriu. Ako náhle prídem na hranicu niekde v Rozvadove, alebo niekde... Ja to znám tohle. Alebo niekde inde.
tak 5 metrov za tou hranicou nie som nikto. Áno. A môžem im... Pozor, sú tam u pumpy Češi niekde. Niekedy sú aj ďalej v reštauráciách ano, na tých Slováci, pumpách, ale... Slováci a čosi. Áno, no. Ale ja si myslím taky, že to je vlastne kontraproduktívne. Dokonce spívať anglicky v Česku a na Slovensku. Jako hlavne anglicky. No, nemáme na to publikum ešte. No. Ako väčšina obyvateľstva stále je veku XY, kde sme sa učili rusky v základných školách. A len súčasná mládež má angličtinu, ale tá mládež, to už vôbec nie je ten, kto si pôjde tú platňu kúpiť. Jo. Oni majú doma počítač, internet a keď vydá dosku Celes Buckingham alebo nejakú pesničku, tak za 5 minút ju majú vo svojom iTunes a zadarmo. A zadarmo. Takže nás živia generácie, ktoré sú o niečo staršie, ktoré tú angličtinu možno, že vedia už aj dnes, aj oni, ale vedia aj to, že keď niekto urobí pesničku s dobrým českým alebo slovenským textom, tak je to oveľa viacej ako v angličtine. A hlavne tie anglické texty, okrem Bob Dylana a takýchto ľudí, je veľa dobrých textárov na svete. Ale väčšina tej produkcie, ktorá je v súčasnosti, je naozaj veľmi fádna a veľmi triviálna. A českým a slovenským textárom by sme mali boskávať ručičky, aké dobré texty robia. Ale oni majú úspech, tí, co majú vlastne texty s nejakým obsahem, Klus, Krištof a tak majú pořád úspech ano, ano. S českým textem ano. A s obsahem. Chlapci to pochopili, alebo niektorí interpreti to pochopili, že je to úplne iný zásah, keď urobíte pesničku v rodnom jazyku. No. Ale to je jedno, že či je to u nás v Česku, alebo na Slovensku, alebo v Jugoslávii, alebo hocikde. Alebo teda v Bosne. Ale ľudia tomu rozumejú a ľudia chcú mať vo vlastnej reči kultúru. No ne, a je čím dál míň těch, co zpívají v té vlastní řeči, že jo? Tak ty majú výhodu. No, čili tím to začíná být vzácnější. No ale jak to bylo kdysi, když jste začínali s týmem, tak se zpívalo jenom v rodném jazyce, to se ani nemohlo zpívat v angličtině, ne? No ale rusky jsme mohli. Rusky jste mohli, no. To věřím. No já jsem jako odbojář se právě rusky učil schválně tak, abych neuměl. Jsem považoval za odboj. No ne, ale tak tenkrát to ani nešlo, dokonce přejmenovávali ty skupiny z anglických názvů často, že jo? To vás nepřejmenovali ani, tým. Nás nepřejmenovali, my jsme už vstupili do novej doby. Už to bylo také... Mírnější, jo. Už to bylo mírnějšie, jako z začátku sudruhovia pindali za vlasy, a za tenisky a za ja som nosil také zvláštne krátke nohavice vtedy. Ja viem, to pamatujem, no. Aj dnes by som si ich mohol dať, lebo ešte mám dobré nohy, ale vtedy bol najlepší Franta Janeček, ktorý zavolal nášmu človeku, ktorý sa o nás staral, Julo Kinček, bol človek, ktorý nás vytiahol, že to s tým Haberom, to si dobre vymyslel ten imidž. A Julo mu hovorí, že ja som nič nevymyslel, jemu je teplo. Takže to bolo praktické. No vtedy jednoducho, bolo to v slovenčine, všetko muselo prejsť schvaľovacou komisiou. Ja som musel chodiť na prehrávky každý rok, keď som sa chcel živiť hudbou. A to sme už mali vypredanú pardubickú športovú halu. A ja som musel prísť na prehrávky, na slovkoncert. Tam sedeli moji kolegovia, nebudem ich menovať teraz. Aká superstar v komunizmu. Áno. A museli sme niečo zaspievať, potom bola skúška z teórie a marxizmus-leninizmus. Jo, no, ktorý je prospiev nezbytnej. Tak, ten bol veľmi dôležitý. A co se ptali z marxizmu-leninizmus? No všetky tie hovadiny, čo vždycky, takže bolo treba čo najkvetnatejšie hovoriť o tom, ako naša... Pracujúci moc lidu. Tak, a bude tu vládnuť na veky a tak ďalej. To sme mali všetko naučené, tak lebo ja som robil vtedy vysokú školu ekonomickú, tak som vedel, že čo mám hovoriť. Ale odspieval som a povedali mi, jednička bola najslabšia trieda, boli tri triedy. Trojku mal God a potom mali všetci ostatní dvojky a my, ktorí sme boli s dlhými vlasmi, tak sme dostali jedničku a ja som mal jedničku s podmienkou. Jedničku s podmienkou. To znamená, že som tam musel prísť aj o rok. A ja som im hovoril, ale ja mám vypredanú halu v Pardubiciach, 6000 ľudí tam na nás chodí bežne. Áno. To nás nezaujíma. 130 korún hrubého za koncert. Stanovený honorář. Stanovený honorár. Takže kapela ledva prešla tiež. Jo, tak no, som tam prešli. Ale potom vlastne prišla nová doba, prišla revolúcia, 89. rok. A ten život si to zariadil, tie prehrávky sám. Sám. Tento vyselektoval... dosť rýchlo a dosť kruto s niektorými. A my sme mali to šťastie, že
vlastne nás tam ten život ponechal v tej branži a OK, tak vy přežijete. Vy jste měli teďko nedávno turné přece tým. Loni nebo kdy? No my hráme turné od 87. roku. No ne, ale loni jste měli turné Loni jsme mali final tour. Final tour? To jako bylo rozlučkový velký no, tour. No v našem věku už každý bude rozlučkový. Každý, jo. To je pravda. To nebudeme riskovat. Ano, každý mu je dobrý říct final, a když tak říct pro nečekané přežití je další ročník. Nálepší to mal Phil Collins, který to očísloval. Prvé final tour, druhé final tour a tak dále. A potom dal, že úplně posledné final tour. No a taky měli jste vyprodáno, že jo? Lidi si zpívali s váma. Mali jsme 95 tisíc lidí na turné, čo je po tých 30 a niečo rokoch skvělé číslo. A, ale aj teraz trošku vážně je preto final, lebo možno, že už také velké turné, nevím, či pojedeme, protože je to naozaj náročné od sponzorov a tak ďalej a všetko možné riešiť. A tak ta změna letos je, že jedete malý turné. My jdeme po 25 rokoch malé sály. Malé sály, ale divadla. Akustické gitary, divadla. A ja neviem, ja tie sály si už veľmi ani nepamätám, čiže nás promotér zavedie niekam do mesta, posadí nás a povie, zahrajte. A jedete a zase celý tým? Ideme jako zase, kapela? Áno. Palo, a ešte teď, dneska se dá doladiť rúzne ten zpěvák, že jo, elektronicky. Áno. No, tak to je šance, ne? Třeba pro někoho, kdo zpívá falešně, nebo nemá sluch, takže se mu může pomoct na těch přístrojích, ne? Chcete nahrát něco? Ne, já se ptám, Palo, jenom, jak to je. Třeba když je potřeba mu dotáhnout ty tóny malinko někomu, nebo kolik se dá dotáhnout? Kolko chcete. Fakt, jo. Tak, to znamená, že to můžu namluvit vlastně. Ale potom treba pesničku, ktorá je niekde aspoň okolo toho rozsahu, kde hovoríte. Uh-huh. No to bude problém toho chlapa tak, s tou mašinou, ne? A má to tak 2-3 tóny hore, 2-3 tóny dole a vtedy je to ešte prirodzené. Ale vtedy je to ešte prirodzené. Jasne, táto technika to dovoluje dnes a ja sa veľmi hrabem vo zvuku a tak mňa to strašne zaujíma. Ja aj tieto všetky nové softvery. A sú speváci, ktorí bez týchto softverov vlastne v štúdiu by nenatočili nič, lebo je to tak falošné a tak zle. To mi dáva, ale ako určité optimizmus. No. Ale potom s tým bude treba raz vystúpiť naživo. Není to potreba. Ne? No keby ste boli... Se hodím marodicky pred koncertem. Dáme to na plagáty všechno a pak se hodím marot a řeknu, že im to vynahradím novým CDčkem. V televízii udelám playback. OK. No, na koncertě by to taky šlo. Minimálně teda half playback, ale spíš playback, že jo, protože můžu říct, že jsem indisponovaný, takže to dáme aspoň na playback. Když to bude ve velký hale, tam to ani nepoznají. Takový ty normální mý fanoušci. Tak to se dá dnes urobit velmi jednoducho. No. Ten program a ten software s vámi zároveň pojde v pozadí, na počítači. No. Že chalani? No. A já na nič nenarážám. Sorry. Ale nie, ja priznávam tiež, my keď koncertujeme, tak z počítača idú niektoré veci, ktoré nejde fyzicky v piatich osobách pohrať. Áno. Veľký orchester, spláky a všetko možné. Už to nemôžu sám zaspívať, musí mašina pomôcť. Robí to YouTube, robí to Bon Jovi, robí to Peter Gabriel, všetci to robia. Takže takto sa dá isto pustiť aj váš spev. No ne, ja bych tam rád byl ako... No vy tam budete. No. Ale ten spev pôjde z počítača. No riťo. Dokonca keď sa naučíte, tak môže ísť aj s výkrikmi a teraz všetci. Ja bych radši everybody. And now everybody. Ale to musíte trafiť presne do toho vlastne playbacku, ktorý si púšťate. No tak to je jediný, co bych sa mohol naučiť, ne? Trafiť to everybody. No a keď si dáte veľkú bambulu na mikrofón a máte ho takto, tak to nikto nezbadá. Tu pusu, že jo, že není vidieť, že ja sa tam bloumám niekde. Tak. No, tak by to mohlo ísť. No a preto my ideme tento unplug teraz turné, lebo ideme bez počítačov, len s gitarami, vohýnek a všetko, bratři nedviedí a budeme hrať. Palo Habera! Láska na pár dní,
sa volá Zabudni. Čas je však zlotej záludný, a tak vracia mi ju späť. Čas ju odvánie, ja sa chcem vrátiť a ona nie. Taký to už býva svet. Krátke lásky sú tie najdlhšie, nikto nikdy ešte pred nimi neušiel. Krátke lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom a do nevidenia. Lásky na večnosť, ja mám tej krátkej práve dosť. A znovu hľadám ku nej most, no jej tu viacej nie. Krátke lásky sú tie najnovšie, nikto nikdy ešte pred nimi neušiel. Krátke lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom a do nevidenia. Na krátku lásku, na tú my sme, naozaj pri krátky. Odišla nám preč, ako voze, a bez pamiatky. Z rýchlika, tá, ktoré rýchlo odmykáš. Vypukla náhle po nej panika, nestihla so všetnieť. Krátke lásky sú tu nastálo, ako veľa smutku tu po nich zostalo. Krátke lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom a do nevidenia. Krátke lásky sú tie najdlhšie, nikto nikdy ešte pred nimi neušiel. Krátke lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom a do nevidenia. Napíšu ti s Bohom a do nevidenia.